kto je Žabák? Príde to len mne, alebo je to fakt iba čisto Sibiržan 2? To, čo Žabák robí, mi príde, že čisto Sibiržanov content, iba ho vydá o 2 hodiny neskôr a inak povie tie isté pointy, tú istú tému, to isté video prakticky, iba to podá jasne svojím štýlom, aj keď reálne tie svoje statementy dáva veľakrát rovnaké ako Sibiržan. A príde mi, že vznikol taký ten trend toho slepého hejtu. Človek si aj neukáže svoj ksicht, neviem teraz iba, že to je nejaká známka niečo, proste neukáže svoj ksicht, je schovaný za nejakou ikonou alebo za nejakou maskou a iba slepo hejti na všetko. Či už je to nejaký influencer, nejaká bizarná situácia, urobil tom video Sibiržan, potom Píťa, potom Žabák. Takto je to vždycky so všetkým. Proste 3 identické videá, každý sa na to zasmeje, zanadáva a ide ďalej. Príde mi, že to je taká trošku, nechcem povedať, že nuda, ale začal s ním Sibiržan. Urobil to ako taký svoj nový content, bol tam drzý, neohrábaný, proste si robil takéto svoje. A potom tam prišiel Píťa, čo si povedal, že dobre, máš taký rozumnejší nadhľad. A potom Žabák a potom ďalších x influencerov, až mi príde, že vlastne že si robia to isté, ten istý nápad, iba to spracujú na inú miniatúru a pod iným menom. A každopádne napíš, kto ťa baví najviac, Sibiržan, Žabák alebo Píťa, prípadne úplne iný, hoď follow a čus.